Nové šokujúce informácie z rezortu školstva pod záštitou Tomáša Druckera priniesol občiansky aktivista, zakladateľ združenia Voľná zóna Miroslav Heredoš. A vo vznení: Priatelia, je to nehorázne, ale normálne sa to deje. Minister školstva Tomáš Drucker tají zárobky svojich dvoch blízkych poradcov. Daniela Bútoru, ktorý je synom zakladateľa mimovládok Martina Bútoru, a dobre známeho Ábela Ravaša. V našom občianskom združení Voľná zóna máme záujem vedieť, koľko v predchádzajúcom roku zarobilo úzke vedenie ministerstva školstva. Majú na to právo občania a rodičia, aj preto, aby sme porovnali výkon a zárobok. Priatelia, prišla nám odpoveď, kde je jasné, že traja štátni tajomníci zarobili ročne každý cez 73 000 eur. Ministrov poradca Rado Baťo zarobil cez 55 000 eur. A potom prišiel skrat a dostali sme rozhodnutie, kde je uvedené, že na základe ochrany osobných údajov a na základe toho, že páni Bútora a Ravaš neudelili súhlas so zverejnením, nám tieto 2-ročné objemy nezverejňa. Dobre čítate. Do Spojených štátov na pracovné cesty s ministrom Druckerom poradca Ravaš chodiť bude za naše peniaze, ale o svojom plate bude mlčať. To isté poradca Bútora. Čoho sa páni boja? Veď sú platení z našich daní, tam žiadny súhlas netreba. Ani zákon o ochrane údajov neplatí. Boja sa, že sa zistí, že zarobia viac ako štátni tajomníci a nič nerobia. Že sa ukáže, ako platy v školstve stagnujú, zatiaľ čo si páni poradcovia a vedenie ministerstva školstva žije ako v ekonomickej rozprávke. Plat poradcu Baťa, bývalý hovorca Radičovej a šéf Kiskovho volebného tímu, sa dá zverejniť, platy Bútoru a Ravaša už nie. Proti tomuto budeme namietať v našom občianskom združení a žiadať nápravu, lebo toto je škandál pre nás. Navyše, z uvedeného je jasné, že pár osôb, ktoré vedú ministerstvo školstva, nás za volebné obdobie stoja cez 2 milióny eur. Plat ministra školstva je cez 100 000 eur ročne. Platy 3 štátnych tajomníkov sú cez 220 000 ročne. Plat poradcu Baťu je 55 000 eur. A platy poradcov Bútoru a Ravaša sú utajené. A to ešte chýba poradca Hiravý. Priatelia, skrývanie platov a netransparentnosť je to posledné, čo by občania čakali. A toto je veľký precedens vo zverejňovaní platov. Vo veci budeme ďalej konať. A platy Bútoru a Ravaša nás budú zaujímať. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom